Nielen mesto Šaľa, ale aj Sereď bojuje s premnoženými holubmi. Na vybranú strechu umiestnilo tzv. Pasce na holuby, do ktorých sa už podarilo chytiť desiatky holubov. Ako odchyt prebieha v tomto meste? Odchytom holubov v Seredi sa zaoberá Daniel Haraba z občianskeho združenia Divé krídla, ktorý odchytával holuby aj v Šali. Na mesto sa so žiadosťami o pomoc s premnoženými holubmi obracali občania. Na základe týchto podnetov od občanov sme vytipovali základné lokality, ktorými boli Garbiarská ulica, Mlynárska ulica, Novomestská ulica a na základe toho monitoringu si spoločnosť sama zvolila lokality, kde tieto pasce umiestnila. Po monitoringu sa nakoniec vybrala jedna budova na Garbiarskej ulici, na ktorej sú osadené 4 živolovné pasce. Dosah pasci je približne 300 metrov a tak sa do nich chytajú aj holuby zo vzdialenejších ulíc mesta. Predtým, ako sme inštalovali tieto klietky, sme urobili s pánom Kochanom, čo to je bytový správca, takú obliadku týchto striech, bol som na niekoľkých strechách týchto činžákoch a na niektorých strechách vyzerali úplne, že čisté, ako keby že ich niekto tesne pred nami, keď to tak preženiem, umýl v úvodzovkách. A ak si môžete všimnúť, táto strecha je brutálne extrémne znečistená, jedna z najznečistenejších strech, čo chytáme holuby, čo som videl za nejaký krátky čas. Takže podľa toho sme videli, že tu sa tie holuby zdržujú, túto strechu majú v podstate obľúbenú, na ňu rady sadajú, takže z toho dôvodu sme sa rozhodli všetky 4 klietky dať radšej sem na takéto miesto, keď vieme, že sa tu chytá a aj názor nemôžete vidieť, v každej klietke je nejaké cca 20 holubov, ako keď sme boli napríklad vedľajší výškový činžák, keď si to zoberieme, je skoro tak istý, v takej istej výške, a len tam, keď sme boli, tak na tej streche sme možno videli 10, kvázi 20 okadených miest. Tu sa to ani nedá zrátať, tu je na meter štvorcový 20. Na streche výškovej budovy nepomohli proti holubom ani umelé vrany na odstrašenie. A to funguje možno 1-2 dní, v podstate sú to vtáky, nie sú to dravce a v podstate sú to aj umelé atrapy, volá sa to balabán, to v podstate slúži kvázi na to, aby ich odplašil, ale funguje to možno pak 1-2 dní a potom si už keď vidíte, že ten holub tie, že sa to nehýbe, vôbec nič mu to nerobí, tak si môžete všimnúť, tu si napríklad sadajú a to je celá okadená. Holuby majú v pasci k dispozícii vodu a potravu. Po odchytení sú odvezené na lokality približne 150 km od Serede, mimo obývaných miest a obcí. Podľa slov Daniela Harabu sa tieto holuby už potom nedokážu vrátiť späť. V prvej etape sa podarilo odloviť 61 kusov. Dneska zatiaľ som vybral dve pasce, v jednej bol 18, druhé bolo 20. Takým odhadom ďalšie ešte 15-30 nejakých tiež ich, dajme tomu, že ich bude, aký bude tu nejakých do 70 alebo cca taký istý podobný počet ako minulý. Môžeme rátať z každých cca tých 7-10 dní, čo tu prídem, alebo predpokladám, že abus týždeň tiež prídem, cca tak koncom týždňa, tak môžeme, keď zoberieme každých 10 dní 70 holubov, tak za tie 3 mesiace, čo tu máme robiť ten odchyt, tak to bude rapidne vidieť, že tie holuby tu ubudnú z tohto mesta. Po pár týždňoch, ako budú počty odchytených holubov na Garbiarskej ulici klesať, sa situácia prehodnotí a ak odborníci uznajú za vhodné, budú niektoré klietky premiestnené na iné strechy z obytných budov. Dajana Hanesová, Televízia Krea.